Ahojte ľudia, ja som Mirko, keď vítam vás u nového videa. Dneska som si zohnal túto hru. Viete čo to je? Človeče, nehnevaj sa. To je náš kolega. Ako sa dáš? Janko. Takže aj zakýva. Takúto hru. Poznáte to? Či nie? Áno, to je jedno. Tak toto nám tu. Je tam táto plocha. Dáme si ľahšiu. Ja sa že Tuto. ja budem modrý. Ja budem zelený a to. A počkajte. Ja si berem tohto. Ne. Jednu tú figurku. Je to. Nebo. Toto je. Takto idem ja. Môžeme zakývať. Ale taký je. 4 konečne. Aj to mám takto. 3, 4, ideš. Ktorý? Jeden. Dobre, jeden. Idem ja. 6 konečne. Nastavím si 2. Ideš, pane. Uj, ja sa bojím, čo vyhrá. 4. Okej. A to je pitie? Tempo, ideš. Mařenko, ideš. Tam to tuto nemám, ok? 4. Ale kúpte, keď aj pojem, idem ja. Ja som mala tam dačo. 5. No, môžeš aj ty miešať. Čau, Janči, už sa dobieham. Na hiady. Ale ja som len miešal. 3. Tak musím hodiť veľkú česku. Ešte raz. Bo to zase vyráta. 2. Neviem, veľa. Ja som opitý. A mi to nechce rátať. Tak ja hovorím. 2. Škoda, že nie je prvá však. Ale ani ja som minule nemala 7 ani, to ma netrvá. Raz, 2, 3. Musíš hodiť šesku, že by si sa uvoľnil túto. Tenkrát, ko vyhodíš túto, tak musíš otvoriť. Ešte 2. Ešte 1. No čo, nechni si tvojho šesku, dobre, si ho uvoľnil. Ešte raz. 2. Komu fandíte? Napíšte to mne do komentáru. 2. Zorvihni si, ja ti nič ja nebudem. Jo, 6! Ja si ho otvorím. Idem ešte raz. 3. No, ideš, čo čakáme, čo na autobus. 2. A seba túto si nedávaj. A ti pomôžem. Nie, na seba si tu nedávaj. 5. Ešte jeden trpaslík tu mi zostane doma. 6. A neviem, už aj tento jednou dobíha. Hej, idem ja. A Tiwi. Jeden, dva, tri. Tiwi. A to vidí, manko. Dáme to jedno. No to dobré, Ja sa vymení kameru.